sa volá Irma Reberová. V Bratislave v Petržalke bývame už vyše 43 rokov. 3 deti, 4 vnúčata a všetko. Ešte aj obidve nevesty, aj zaťko z Petržalky. A tu bývame všetci v Petržalke. No neskutočne. Mne sa strašne páči Petržalka. No a krátkej chvíle si pre moje duševné uspokojenie rôzne ručné práce, ja tomu hovorím ozdobné predmety, rôzne. Toto je anielik, toto je trpaslík a toto taktiež všetko z kávových kapsúl, ktoré sú hliníkové, z tých ich vyrábam, ale môže byť aj tá kávová kapsula vyzerá takto, hliník, ktoré sa potom upravujú. Tieto veci, komponenty dokupujem, ale kávová kapsula, hliník existuje takáto. A potom z toho môže byť také. A tieto, nech sa páči, tu sú. Takže také rôzne drobnosti, tým si krátim chvíle a robím nielen sebe radosť, ale aj iným.